Pečené kura. Kuriatko si umieme a upečieme buď celé, alebo iba jeho časť. Ja som piekla polku kúraťa. Druhú polku som dala do mrazničky. Kura som nakrájala na menšie časti, pretože tak sa rýchlejšie upečie a samozrejme lepšie sa podarí aj ochutiť. Čiže odkrojila som dolné stehno, odkrojila som horné stehno a potom s touto časťou, hornou, lebo bola väčšia, tu som ešte rozdelila na polovicu, čiže oddelila som hornú časť tých prs s tým krídlom a ešte tú dolnú časť. Bolo toho celkom dosť, takže vôbec nevadilo, že z toho boli dve polovice. Dala som to zase do misky, kde som na to naliala olej, iba taký zvyšok, čo som mala v poháriku. No a snažila som sa to trošku tou metličkou, alebo teda tým štecom ponatierať na tie jednotlivé časti, aby na každej bol olej, aby sa lepšie potom pracovalo s tými koreninami, dajú sa potom pekne povtierať do toho mäska. Takže ako prvé som na to dala grilovacie korenie na kura. Potom som na to kura ešte dala čierne korenie, lebo ja ho mám rada také pikantnejšie, takže je tam teda nie čierne, ale štvorfarebné korenie. Čiže to som tam čerstvo namlela. Mala som tam dať aj trošku soli, to bola chyba, lebo to kura bolo potom málo slané. No a dala som to celé pekne na plech. A keď to bolo na plechu, som si ešte na to prihodila 3 krásne červené papriky, pretože ja veľmi ľúbim pečenú papriku. No a k tomu som synovi pripravila rýžu. Ja rýžu nejedávam, ale teda on to k tomu papá, 2 kopčeky, ako vždy povie. Uvarila som ju v ryžovare. Keby som vám tak povedala, ryžovar je pre mňa jedna super vec, pretože je to také zariadenie, kde uvaríte ryžu, ale hlavne ten ryžovar sa sám zapne, sám si určí teplotu, takže nemusíte vôbec riešiť to, že deti, keď napríklad sami by si pripravovali rýžu v ryžovare, že to zabudnú vypnúť, lebo ten ryžovar sa sám vypne. Je to naozaj super a za 20 minút máte takúto krásnu, hotovú rýžu. A samozrejme, ak to ostane zakryté, tak ten ryžovár ešte ohrieva rýžu, takže je taká príjemne teplá, keď ju jete aj neskôr. Takže pečené kuriatko s pečenou paprikou a syn ju mal aj s rýžou.